ideme na lovku. Na novú holu. Poď, Luka. Poď, Luka. Šup, Luka. Choď, Luka. Rýchle. Jejo. Deti. Jejo, ideme na kopec hore. Vanuj. Počkaj. Samo. Pána, to je zážitok samo. Tešíš sa? A poďme na ten kopec vysoko na zvieze. Lepšie sedieť tak alebo tak? Tak tam ideš dopredu aspoň. Tak nie, ja nechcem ísť dopredu. Maťkovi. Nejdem ku Maťovi. Lepšie uvidíš, Jeri, poď. Posunieme sa. Jeď. Že vám to nerobí? Pozri, tam hore pôjdeme. Krása. Uj. Wow. O to prestaň. Až Nie, 90 kg. A to lepšie vidno. Vidno to tie mechanizmy. Samko. Samo nedýchá ani. Ani ja. Samo nedýchá. Mama Keď ti sa dvere otvorili. teší. Poď ďalej. Samko, poď dozadu, Samko, poď sa, pozri sa. Jaj. Stále sme išli hore. To je aká výška, vidíš? A pozri sa na tých ľudí, ako sú naklonení. Tak keby otec s nami sedel, Maťko, tak jak by sme išli. Nie? Aj. Fakt. Vypni foťák. Ale tam je tu ľudia. A také to je tiché, ne? Tak zo... Terko. Maťko, pozri dole. Kaviska. Samo nehovor. Takže tak, ideme na novú holu. Tak, a za chvíľku sme hore, na novej holi, vo výške takmer 1400 metrov nad morom. Tam je cieľová stanica. Oči. Kúkni dole. Kde? Tam. Výška však. A z mňa už šovina po prepaňujúca. Taká výška. Deti aj nedýchajú. Aj s mamou. Sámko, pekné? Samo spokojný. Tam hore ideme, deti. Sen sa mu splnil. A taký veľký kopec nás hľadovka vliezol. Koník. Ako by ste chceli tam vonku sedieť? No ja som spokojnejšia tu. Mám pocit, že som v aute. Ak nebudeš tu behať s tým zadkom veľkým. Deti, sme na kopci, keď proste burko. Oci, sexy. Bojíš sa, Maťko? Áno. No akurát mrak sme vystihli. To je mrak. A to ešte dobre bude. Nie je tu hmla. A také dusno je. Ocko, že keď ja budem ockom, ja by som si lanovke sadol po kelovi, ja by som nespal. No ale Maťko, čo som? Tam ide, aha, spustiť sa na paraglide. Aha. Už sa nebal. A tu je cieľ. No, pripravte sa. Zatvori oči. Pripravte sa. Postavte sa, postav sa už. Nie, mi tak počkaj. Postavte sa. Maťko, postav sa. A šup vonku. Ja to tu sa vystupujem. No poď, Jari. Vyskoč. Fúj! Zima. Vás som vás spotil. Ja som mokrý celkom. Ja nemám ani mikinu. Pána, tu je výhľad, deti. To je krásne. Dobre, tu pofotíme, hej. Pána. Tu máte tu aj, no. Pozri, Samko, aká výška. Pána. Tam čo je ďaleko? To je malá fatra. Čo si spadol do jamy? Takže sme na Novej holi. Tak čakaj.
Ahoj.